Yeah. Každá minca má dve strany. Nám sa páči len jedna. Keď je Ježiš ukrižovaný, láka nás milosť bezodná. Tak veľmi sa nám páči iste Evangelium Jána 3.16. Tie isté čísla v prvom liste už neťahajú nás. Pán Ježiš dušu dal na kríži, aj my tiež máme duše klás. A chceme slobodného ducha, telo máme krížovať. Pre nás to vôbec nie je ľahké premáhať seba, kto má síl. Keď spieva Ježiš v každom takte, Duch Svätý telo pokorí. Kto ozaj Kristovi patrí, máva aj telo na kríži. A hoci diabol ranný jatrí, vytrvaj, inak si ublížiš. Pán Ježiš dušu dal na kríži, aj my tiež máme duše klás. A chceme slobodného ducha, telo musíme krížovať.